Milujete sa, ale máte pocit, že hovoríte iným jazykom. Ona hľadá pochopenie, on hľadá riešenie. Ona hovorí v emóciách, on v činoch. A uprostred tohto nedorozumenia zomiera to najcennejšie. Vzájomná úcta a dôvera. Dnes si povieme pravdu, ktorá bolí, ale lieči. Nastavíme si zrkadlo. Muž a žena nemyslia rovnako. Nie je to chyba systému, je to biológia. Mužský mozog je evolučne nastavený na riešenie problémov, na lov a ochranu. Keď mu povieš o svojom trápení, jeho inštinkt mu velí: oprav to. Ženský mozog je však prepojený na zdieľanie a emóciu. Ona nepotrebuje návod na opravu. Ona potrebuje vedieť, že v tom nie je sama. Konflikt nevzniká preto, že by vás partner nepočúval, ale preto, že nerozumiete. Ako ten druhý spracováva svet. Vážiť si niekoho neznamená len neklamať mu. Znamená to uznať jeho hodnotu aj vtedy, keď jej nerozumiete. Vážiť si muža znamená rešpektovať jeho potrebu byť hrdinom, aj keď práve zlyháva. Vážiť si ženu znamená rešpektovať jej emocionálny svet, aj keď sa zdá nelogicky. Dôvera nie je len o vernosti. Je to vedomie, že pred tým druhým môžem byť slabý, lebo viem, že moju zraniteľnosť nepoužije ako zbraň proti mne. Pochopenie seba je prvý krok. Pochopeniu toho druhého prestaňte chcieť, aby váš partner myslel ako vy. On nebude. Ona nebude. Sila vzťahu nie je v tom, že sme rovnakí, ale v tom, že sa doplňame. Láska bez pochopenia je len prchavá emócia. Láska s pochopením je spojenectvo, ktoré nič nezlomí. Začnite dnes, nie slovami, ale tým, že skutočne uvidíte človeka vedľa seba. Ak má tento odkaz pre vás význam a veríte, že môže niekomu otvoriť oči, napíšte svoj názor do komentára a zdieľajte toto video s tými, na ktorých vám záleží.